Všetko sa môže zase začať na všetké príprave na začiatok druhého polčasu. 12:41 je po sčítaní 1-1. A žijeme, žlto-čierny, žijeme, žijeme! Teraz on dotlačí, teraz nevidie, lopta. Hraj ma tu. To je ono. A prestaň. Poď, nepremni. Výborne, jaj. Poď, vlip. Poď, nepremni to. Teraz dotlač. To je ono. Tlač. Miško, to je ono. Daj mu ju. Návrat, chalani. Čo je, Matuško, môžeš? Dobre, bol to súboj. Čakal si Denis teraz. Dobre, Edo, hraj, super. Edo. Dobre, neopúšťaj stred, ale. Nezaujímavé, kedy sa tam, že o pol druhej už sa hrá. Viem, 13:30, hej. A my tam ideme. Ultrafans? Hej. Dobre. Ale vieš, ale my ideme oným. Autobusom, viem. Hej. Poď ešte! Trošku presnejšie, Miško. To je ono teraz, Michal, výborné predbehnutie. Hej! Dobre, hej, Samo, nedávaj tam naslepo na stred. Kamo, vieš, ale očakávame, že zaplníme. Zaplníme tribúny hostujúceho sektora? Tam sú také lavičky, bol som tam. Bol si tam? Hej, ale ja hovorím, že... Autobus? Hej. Aha, dobre. Koľko je miestny? Cez 40. Cez 40 ľudí. Jeden. Poď, kľud. To je on, a už? Poď! Nevadí, Matúš. Nevadí, Matúško! Matúš má, Karol, jeden, to je ona. Dobre, vybojoval aut. Ešte, Mišo! To je ono, ešte! Ešte, to je ono! Dobrá myšlenka, škoda! 1-1 tiež dobrá, ale nevyšlo to. Škoda! Ježiš, tam na druhom irisku! Aďo, bum! Buchnite to! Súboj! Výborne, Matúš! Poď, Filip, poď! Poď na ňo, poď! Poď vyššie! To je, rozptýlte sa! Udržal si, ale nebola dobrá. Výborne, Matúš, ešte! Ešte, brankár! A nám bola trošku ťažšia na Matúša. Hraj! Dobre, zo zeme! Oliver, súvaj, Paťo! Už pozície! Brána! Samo, hraj, hráčo, Oliver, potom pozor na ňo. Dobijam. Dobrá, škoda! Neviem, podľa mňa, nedotkol sa brankár? Nie, to bolo ono, brvno.
No, v 5. minúte Šumák brvno. Teraz ho zavrem. Dobre. Ešte. Navrat, chalani. Brankár. Dobre. Dobre, Matúš. Z kategórie taktický. Polumúr. Brankár. Dobrá, Adam. Poď do toho, poď. Adam, na svoje. Hej, daj, Naťo. Adam. Poď ďalej, má tu išlo von. Nechopný, veď sa vymente. Daj, Braňa. Poď, Denis. Ešte šumí. Návrat. Výborne, Adam. Sme zaspali trošku. Naskočené 8 minúte. 1-1 zostáva. Výborne, Hugo! Dobre, Kobot brány! Dobre. Postav si kovo brány. Otoca! Miško vyššie! Otcavo! Nebolo dobre spracovanie. Preč to daj! Pozri, čo z toho bolo, Kajo? No Kajova strata lopty. Poď sám! Sám bola výborná. Táto zase bola. Jaj! Slabúčka. Poď znovu, návrat! Poď! Za tebou! Daj mu! Výborné! Poď mu, prosím! Výborne, Čumi. Poď. Dobre, Filip. Aj v 9. minúte 1-1 dostala po sútaní. Adam, poď ti ďalej opiaľ. Ešte. Daj sama. Dobrá. Ďalšia. Poď, Eni. Ešte. Potláca donútra! No! Jeben ti! Kurva fix. Ježíš! Veľká šanca.
Dobra, pod Miško, pod, zavez. Zavez, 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 Micha, pod, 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 pod. Pod, pod, Higu, krížuj. Dobre. Miško, na svoje. Krvác. Dobrá, Samo. Maťo, pod s ním. Hej, dobre, zo zeme, zo zeme. A pozície. Edo, hraj. Matúš to má bližšie teraz už. Hráčov, Samo. Hráčov. O trošku. Dobijam, Filip. Samo, dobijam. Adam. Adam, pozor tam do lava. Dobrá lopta. Hraj, hraj. Dobrá lopta, Matúš. Daj na zem. Teraz, teraz, Denis. Dobrá, poď. Púha, nemôžeme takto lufnúť. Proti. Dobre. Jeden. Oliver. Proti útoku. Oliver. Pozor, pozor, Karlo, pozor. Oliver, tam, tam bežal z lavičky, preto nevedel. Proti. Samo, v 12. minúte, ste mali šance. 1-1 zostáva. Ukludním sa, vydýcham, skoncentrujem sa. Pozície, už sa pýtajte si tú loptu. Už ho daj. Puštaj. Ešte. Miško. Návrat, návrat, návrat. Proti Adam. Vynikajúco Adam, paráda. Pozor, ďalší protiútok, musel zneškodniť brankár. 13. minúta, 1-1 zostáva. Kalin, posuňte sa ešte o meter ďalej, dva. Poďte niekto! Dobre. Hráčov, hráčov, pober si to! Pober si hráčov! Ešte otravuj, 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 to je ono, ešte otravuj, to je ona, ešte, dobre, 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 toto bolo ono. Pozor, pozor, ide vám, Matúš, brankár. Brankár. V 15. minúte dostávame gól. Nevadí, nevadí, podám hrať ďalej, nevadí, nič sa nedeje. 1-2, počítaní. Nič sa nedeje, hrať ďalej, poď. Nič sa nedeje, však šanci tam bolo za vagón, premeníme. Rozstýlte sa, rozstýlte sa! To je ona. Ešte.
Jeden položený. Ríšo chytá. Poto! Dobre. V náskočenej 16. minúte prehráme 1-2 po šítaní. Poď, Oski! Oski, poď! Ešte. Buď! Jazda, Návrat, návrat. Výborné. To je ono, Matúš. Výborné. Dobrá práca, Matúš. Jazda. Jak to hráš? Proti. Brix na loptu, Brix nahrává. Prostě nahrává. Pozor, Jurko. Gol. Sluhaj. Podnis. To je ona, pod, zaber. Záber až do brány! Jaj! Dobre, príde! 18. minúta. 1-2. Však vystredal. Samo ešte Samo! Hej! Trafilo do tváre, hraj! Dobrá Samo práca, poď bojuj ďalej! Matúško, dobrá, škoda priestor brány nebol, ale dobre. Aj v 19. minúte. 1-2. Dobrá. Dobre. A už. Sám. Skús. Pomôžte mu. Hneď. Dobre. A znovu. 20. minúte prebiehace. 1-2. Nepadne, prvá. Výborné, Michal. Poďte tu niekto, Mich. Oni majú, počuj, od Michala to išlo. Škoda. Nevadí, no, stalo sa. Nevadí, hraj ďalej. Máme. A hej, vrej. Sam.
dobrá Denis, háďeme, poď! Zober ju! Prebieha v 21. minúte. 1-2. Stávaj, Matúš, stávaj, Matúš, nevadí, stávaj! Návrat, návrat, návrat! Výborné, Michal, ešte, Michal! Návrat, návrat, chalani, návrat! Návrat, návrat! Návrat proti! Výborne, Adam! Proti ešte, dobre! Návrat tam nebol dobrý! 21. minúte. Zrušenie. Ťažšia. Naprav, to je ono, ešte! Poďte mu. Dobrá, počiare. Ide. Jaj, nerozumeli ste si. Dobre, nevadí, kľud, vydýchaj. Nevadí, poďte ďalej. 22. minúta beží. Adam, doprava, pravý útok. Teraz, nevidíte. Zober robtu a hrám. Pýtajte si. Hej. Dobre, výhoda. Poďte mu pomôcť, poďte mu pomôcť. Ešte. Hraj. Za. V 23. minúte. 1-2. Ešte. Hraj. Dobre prenesenie hry, Matúš. Poďte mu pomôcť. Ešte. Dobre. Necúvam. Vydýchaj a pober si hráčov už. 23. minúte. Hore hraj. Lukáš, odskočte si. Oliver, nestojte. Samo. Samo. A teraz rýchlo. Hráčov, Maťo! Chytil. Bum! Veľmi chceme. Na zem! Návrat! Zaber! Brankár! Dobre, a poď zrýchli, Adam, zrýchli. 24. minúta. Podenis, hej! Minimálne červená. Edo, cúva, Edo. Edo, poď na svoje, dobre. Dobre, postav si to. Neodkopávaj tam loptu, bielý. Odkopli loptu, si videl? Ja hovorím minimálne červená. Ale bránu, Matúš, bránu! A dobieham! 25. minúta beží. Priamy kop. Edo, nechaj ho tam, podľa ktorého pôjdeš. Poď vyššie ale. Edo, vyššie poď.
Ešte. Návrat. Návrat, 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 návrat. Dobrá. Na ceta 6 minúta. Ešte ideme, 5 minút máme na to. Poďme, ideme. Ber, ber, lopku máme, máme, ber. Roh! Oliver! Roh, pojď, připrav si ten roh! Lukáš, podole! Adam, hlavní obranca! Nechočilo 27. minuta. Oskar! Oskar! Zůvni teraz! Sam. Pomáj si. Ešte. Nevylej, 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 to je ono. To je ono. Poď Michal. Poď Michal, to je ona. Dobrá. Presta, Karol je v strede. Adam na svoje. Ešte. Ty hostia sa bráňa do ryti. To je ono, Michal, poď ešte. Miško, poď. Ešte. Na zemi hra súdi! Jak má hrať náš hráč? Dobre, pod výhoda bola, pardon rozhodca. Pod nepriamy kop. Môžeš. Pobiehaj! Daj hore, daj hore! Tak sa to 8 minúta. Pod! Miško. Brankár, výborná Miško. Proti, proti, proti. Nič. Zberaj lopty. Ideme ďalej. A to je tá 9. minúta naskočila. A sám, sám. Už. Až do brány, až do brány. Hej, vstúpil na loptu. Hej, hraj. To je ono, Matúš. Jaj, ešte Matúško. Návrat, výborne, Miško. Už. To je ono, až do brány, tlasa. Bum, bum. Áno, pam, pam. Výborná, Filip. To je ono, a zober loptu, chceme vyhrať. Poď, zober loptu na stred, chceme vyhrať. Poď, poď, ešte gól, ideme do gólu. Samo, Samo, zaber. Naskočila posledná minúta, chceme vyhrať, chalani, chceme vyhrať. Maximum. Poďme do nich, chceme vyhrať. Poď, Oskar, poď. Daj Olivera. To je ona. Denis, rozbehni, Denis. Ja. Nevadí, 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 po pozície. Zaber, zaber! Výborný, Miško. Proti. Proti. Ne, takáto zbytočná chyba. Poď, jen ďalej, poď, ešte idem do toho.
Pohod musíš. Nevadí, nevadí, pohod, ještě jdem. Paťo, sústrete sa. Samo, samo. Pohod, jdem dále, nevadí. Ten tam nedal gol. No, 2-3. Samo, zaber. Borát! Pohod ještě. Pojď, Matuško. Pojď do toho, pojď do toho! 2-3. Je to tak. Ešte tam rájú na vedľajšom ihrisku, ale je to tak. 2-3, konečný po štítaní, mi to tak vychádza. 2-3, konečný po štítaní. Díky, rušné. Chyby! O jeden! Jak idú všade? V sobotu idem!